nemôžem! Dalo sa. Bež. Ja už som videl, že tam ideme na papolu padnúť. No ináč, keby som neprebrzdil, tak sa zjebe. Už si išiel dole. No do kolien. však, ja už som to mal ako hotovú vec. Zodraté kolená do piči. Vyklbená ruka. Je to riadna raketa. Ty pičo, a ja sa čudujem, čo sa ty nebojíš na kolese, kokotiny robiť. Táto je iná káva, boha. To nie sú pičoviny. Počujem, toto je. Toto Silvia hovorí, že sa jej to páčilo. No? No ty pičo, tak toto je tiež iná dračica. Boha. Ja na toto, keď si zobral človeka, že sa bojí výšok, asi by ani nešiel. Aby sa pojebal, aj na neviem, čo by odpadol. Jeden konár na luke, aha, do piče. Ide tam. Však nevaj. Kokos, to polipecky. Rýchlo to ide tento kokos. Ale my sme aj dosť preťažení, vieš? To je preto. Lebo tu sme